Však ty sa pamätáš, ak si bol v Prahe. No, A čo si tam ponechal? Jaký potomok? ja neznám o ničom. Neznáš? Však ja som tu syn. Ty koľko to, skady si vyšiel? Skáde som vyšiel, však mama mi všetko povedala. A jak vypadá tvoja mama? A co vy nepoznáš? Nie, ja som mal blondinky, cickáte a všelijaké som mal. Blondinka. Hej. A jak si volá? No baví, jak si volá? Ešte nie? Jak si volá? Tá Marika. Hej, písam, bože. No, asi doma môj zlatý a máš syna. Teraz alimenty ťa bude pýtať. A čo to máš roky už? A už 15 roky mám. Ja ty si frajer potom už. No a co musí mi toto spravil, si mi nechal? Prečo mi mama nepovolala? A kde si teraz? A teraz som v Prahe. Ale povedz pravdu, kde si, pôjdem na navštevu u tebe. Chcem ťa vidieť. Kogo, nie som doma. Nie som doma. Vidíš tam, čo to je slava? Ja som daleko s Ondrejom. Som na kamione daleko. Však ja pôjdem do tebe, neboj, ja sebe zistím, kde bývaš otec. Čo piči. Ja Žimoma. mi tiež dala po tebe meno. Hej? Hej, Stanko sa volám. No. To je kokot. A pozdravuj mamu. Kto vie, čo ty máš ešte ťa vora? Už zomrela? No a? Ty kokot. No, teraz sa musíš ty postarať o syna sám. Povedz mu, kde bývaš, ber ho domu. 15 roky, no. Hej? Teraz sú sestry. Hej? No a? Dobre, tak kedy prídeš? Len mi povedz adresu, že tam pôjdem. Ja adresu ti nepoviem, to tam existuje adresa. Keby si bol aj zlatý, to ti nepoviem. Ja sebe i tak zistím, ja pôjdem u tebe. No, keby si bol aj zlatý, ty kokot pojebane. Ty si aj môj chlapec, tak ty pičo jedna. Kto te tak vychoval? To ty nie. Ja som te tak nevychoval, ty kokot. Ale mi teraz zaplatíš, neboj sa. Ty kokot, a skąd zober peniazy? Nemal by si naopak ty mne, že som te vyrobil, ty kokot. A to už mi nechal. Tá mohla mi mama povedať, za moju robotu, to som sa snažil, aby si bolo vyrostnúť, ty kokot jeden. Hej, ti sa snažila, si mi nechal, tak? No, takže ešte ty mi doplatíš, nie ja tebe. Ja zavolám Bananovi, on mi povie. Ty kozo, to je banan. Peterku zná. Nie. Ja plačem teraz. Tosti mu je, plače. Hej, jak plačí kokot. Hej, do piči, z domu, do piči. Hej, počúvaj, mám aj brata, aj sestry. Ale to nie sú moje. Však oni nie sú tvoji, len ja som tvoj. Ja som nevlastný ako. Na, ty kokos. Dobre, nechaj sebe. A ja tú adresu, keby si bol aj zlatý, tak si nepoviem. To ti nechýba? Nie, mne nechýba, ja mám svoje deti, ty kokot. Však, ale tu máš ďalšieho. No ale ja znám, kedy som mi ho zrobilo. Keď som ho zrobil. Ty kokot, ja veľa ženy som opravil. Nie. Ja znám, teraz ja te poznám. Keď máš želené oči, tak budeš po mne. Však mám želené čajaky, mám. No. Na. Však ja ti zavolám na Messengeri. Aj v live ti zavolám, uvidíš, ko pijú. Ty kokos. No, som hotový. Teraz čo ti Marcela povie, že máš ďalšie čavoro. No, to má v piči, jo. Idem v piči. Že si jak čud, že mama je tehotná, pri mne ta si už byl. Ja som neudrel, ja ženu neudrem, nikdy v živote, ty Nie. kokoce jeden. Ja ženu neudrem. Keby si bol aj zlatý, tak neudrem ženu. Ešte na syna tak rečuješ? Ja znam ti teraz, či naozaj si môj syn? Ideš tady. Ideš tady ty do piči, ty kokot. Abo nejdeš. Ja znam, že ty si môj syn naozaj. Ja pôjdem u tebe na navštevu, uvidíš mi. No, jak mi uvidíš, keď neznáš adresu, ty kokot. Čo Putin mi povie,
nie boj się, on mi powie. A keby byłeś zlaty, tam Putin nie powie po jemu słowa, a uwidzisz. Však ja znam, že bývaš vo veterníku. Neznám presne kde. Ja nie som doma. Ješi Nie. doma, Ja nie bývam dolu ku cyganom. Pozor sebe daj. Jedna informácia, že nebývam ku cyganom. nebývaš ko cigánom, to pôjdem na družstvo. А то там бивай, то я там бивам. Číňan tam býva, nie ja. Tak ti by si ho nemohol Číňana adoptovať, keď on nemá deti. To povedz mu. 15 roky si elementy nezaplatil. A čo myslíš, že teraz koľko si budem scháňať peniazy? Ty kokot. Za toto, že žiješ, dopíš mohol mi zaplatiť, ty kokot pojebaný. Však ty si mi mohol... A buď rád, že žiješ, ty kokot. Že si ho nevyšiel do trávy. Hej, bol som ťa vyšťať do trávy a potom vody, ty. A zadušite. Ty kokot jeden. Človek kokot. Hej, uvidíme, no. Len dojdi a uvidíš. Keď sa narodila mamka, to ja si narodím do piči. Kaušim. Zaduším. Hej. Ja prichytám na tebe nejaké peklo a uvidíš, že te zaduším do meha, bo to dovidím do vody. Ty kokot. Však ale to už má 15, to nie je To už neviem, či to mea vojde stano. Tak ja mám 120 kg, no. Asi piť. A to potom nie si môj syn. Možno, že po máme bol, vieš, taký. To ja nemôžem mať 120 kg. 15. 15, 120 kg. Možno, že veľa slaniny je. Hej, a co ješ do piči, že máš 120 kg? Jak si zabil sviniu, tak si mi ani neposlal nič. Ty kokos, Stano všetko vedia už. Kokot. To si zaujímavý človek. Dojebávaš mi, hlavu mi dojebávaš na plnú čaru. Ty do piči. Do jednej strany, do druhej strany mi oni nabijú a teraz to ten kokot. Ide do piči, stani ty kokot jeden. Už nechce. Nechceš, ti rozprávať do piči. Stano, ale to je syn. No to mňa to zajíma, ty môj syn, ty kokot. Otec, No, ty do piči, ja ty ako ty. Ja neviem povedať, ty kokot. počúvaj ma sem. Pošli mi na cestu nejaké peniežiš. 20 centy. Pošli mu, nech príde. Hej? Tak budeš mať ďalšieho syna, tá čo, Stano? Nepostaráš sa? A to si normálny. А teraz máš kokot. koľko Tam- máš teraz? A kde si teraz? Tam dojak dostanem. Pešo. Da dostaň sa, jak chceš, ja potom ti dám. Však si neboj, ja tebe opýtam aj od šestri mi tam pošlu. Keď som bol, to bude koľko nejak. Víš, vojaku. Áno, mladý. Čo to odpúšťa? Ideš do piči stať, ja budem. Dobre, už sa ponáhľam, nemám čas na teba, ty kokot. Íď stať do piči. A na syna nemáš čas? Nemám čas, no idem džubkať. Dal si jeho zrobiť. Džubkať idem. Dal si jeho zrobiť. Si bol dobrý, mám. Hej, ona mi sa mala ráda, face. Hej, a teraz budeš platiť len ten elementary. Počkej, ty kokot. Auto ide. To šimla mne podatý. Auto ide. Ale elementary si neplatil. Alimentri. Elementary? Počkaj, ja pôjdem Daj mi ešte jednu, bo doma nie. Kúkaj tu, daj mi pokoj. Vidíš, čo to robí všetko internet? Hej, kúkaj tu, nemám čas na teba. Jak budem mať čas, potom sa porozprávame, hej? Nie, ale ja už idem, keď ja tu nespravím. Íď do piči, ty kokot, už nemám čas na teba. Ondrej. No dobre, počúvaj, bo ja tiež sa ponáhľam a už ono, hej, už otec s tebu nechce rozprávať.